Stoj. Dobre. Drž. Ešte vydržať. Daj to tam. Dobre. Dobre, Juri. Mišo. To bolo čo? Nikolás. Dobrá. Aha, Nikolás, výborne. Juri, dobre, Mišo, poď, nevidel som ťa. Hádžeš si to, aké by tam... Dobre, mu to háč. Len dve série? Áno. Tu som face? Áno. Nikomu to sa mnou. Chodí trošku viac do kolí. Raz, dva, máš. Dobrá. Dobre, dobre. Ešte jednu dáte, áno? Raz, dva, poď! Au! Dobre, máte... Ale vyštartuj na raz. Raz, dva. Pekne. Dobre. Vidíte, takto to má vyzerať tie štarty. Minky, ideme. Dobre, vidíte. Raz, dva. Dobre. Hej, pozor, pozor. Dobre, to má, ako sa to nabral spring. Dobre, dobre. Fakt, nedorazte sa tam. Čo môže by si sa dorazil? Poď úplne k stene, choďte, aby ste mali nejakú, ja sa posuniem sem, lebo vy ste rýchle a prečo. A čo? Raz, dva. Ahoj, dneska sa vysať. Uri, steš do dorastu! Pozerajte, že čo bude, jak bude, aha. Aha. Mišo ani nešiel. To je. Šunkaj. Raz, dva, dobre, pozor. No i to malo, Tak čo sme boli, my sme tiež Pirinovci, aby ste sa nenarážali, tak boli zmákať. A čo by sa ešte stalo? Nie, nebudeme takto riskovať, dajme to takto. Poďte vy jedno, poďte k jedne, takto to dám. Pozor. Raz, dva, dobre. Dobre, máte 5? Nie, Šunkári. Čo? Čo hovoríte, keď 2 hodín? Dobre. Dobre, nemáte šancu, chlapci. Ale aspoň jedno chytia. Ja budú mysleť... O 100 euro, že nechytia nie. Nechytia. Raz, dva, ale no! Dobre! Aj Mišo má trošku. Vidíš, že budeme musieť dať 3? Ale nie. Ove 3. Nie, 2. 5. A dáme 4. Oddychujte sa, oddychujte sa. Môj oddychuje. Raz, dva, dobre! Dobre, oni, Peťo so Samom teraz, či to dajú, poďme. Peťo Samo. S tým, že teraz urobíme ťažšiu pozíciu, urobíme pozíciu zo sedu. Áno, zase. Ale zvládne to len ten, ktorý vstane, ukážu Peťa, ak vstaneš. Ukáž. Takhle, to je pomalé. Takto? Tak, ukážem to. Tak, áno. Ten štart tam musí byť, že nohy do seba. Pustí. Dáme iba jednu zatiaľ, áno. 2 daj. Daj. Raz, dva. Pekne. Krása. Samo loptičkou. Dobre, nevadí. Samo loptičkou. Ľud. Ticho, sústreď sa. Daj vyskrytý. Koľko sa si. Raz, dva. Dáme Alfredu. Vyhral prvú ligu. Dobre, teraz ide Uri s Šimonom. Pardon, Julie so Šimonom. Chlapci, vám to Keby si to mohol zastradiť do polície. Raz, dva. Kureník. Nechytil si to? Kureník. Pardon. Kubník. A chlapík. Kubník.
Chlapík, Som hudba. Počkaj. Uiba. Raz, dva, chytaj to. Dobre. Uiba. Toto pozrieť. Keď to chytí, tak robí to, jak sám. Posuň sa. Uiba. Ukáž to ešte raz. Tak samo. Dobre. To byš tak... Že nedáš prvú. Si moc blízko pri tom. Jeden a hneď odraz ďalší. Dva, zle. Tri, daj ešte jednu. Štyri, výborne. To je ono, chlapci, tak sa to robí. Choď dole, nedolámeš sa? Nebojíš sa? Choď dole do tej polohy. Tak, teraz sa švihni dozadu. Už som videl, jak ti lomá sa ruky a padáš na hlavu. Neudržíš to? To som videl aj ja. No. Samo kam Drž ruky. A aký červený kokos. Čo, to asi ide? Čo? Dobre, jo ešte. Šimon, ty asi nič nedáš. Juli, nedáš. Nedáš. Mišo dal. Dobre. Jeden, slabé. Dva, slabé. Poď, ďalšie, poď, skúšaj. Trošku lepšie, musíš ísť hore s nohami. No. DJ, Rich. Pak teraz mi robí salta. Nevadí, skúšaj aspoň toto, ty čo to neviete, hej? Zase to je priestorová orientácia. Aspoň toto urobte. Tak toto, polo, že som tu a preniesť váhu tela, to znamená, že... Samozrejme, že kto vie dobre, hej? Kto vie dobre, tak ruka najprv ide, hop, noha a ide hore. Dobre? Poď, Mišo. Mišo, nemá problém. Dobre, ďalšie jedno. Dobre, poď, ďalší, Peťo, robi. Kde si sa vytočil? Hore nohy. Peťo vynikajúco. Pozor, Peťo, výborne. Poď, vyskúšajte, čo neviete, aspoň tie slabšie. Žuli, to, čo som ukazoval, poďme. Aspoň taký ten ľahký. Dobre, na jednu nohu dopadni, na jednu. Na jednu nohu. Na jednu. Papi. Samo ideš. Dobre, ale vyššie nohy daj. No, tak to je záleží. Nemá ísť prvá ruka? Všetkých 6 očí, čo? Nemá ísť prvá ruka? Či? Tak prvá ruka maj, za čo ešte prvé? O noha. Aha, prvá ruka. Vy, počúvajte, ty čo to neviete, hej. Šimon, ty sa prečo tak schoval? Ty čo to najviac potrebuješ, tak sa schovávaš. Nerob samo. Počúvajte sem. Idete sem. Takto si dajte. Ty, poďte sem sa. Dajte sa sem, všetci dajte. Ja, nie. Do polohy. Aj Šimon, ty čo to neviete. Mišo, tak mi nie. Šimon, Juli, Niko. Nikolás, Šaňo. Už natáčaj. Ideme natáčať. Natáčaj ho. No. A ideme do tejto polohy. Takto sa dáte. A čo urobíte? Zapamätajte si, tu sa kúkajte na mňa. Že najprv jedna ruka ide. Teraz sa odrazím. Ja dám jednu ruku. Na jednej ruke sa držím asi sekundu. Hneď pripnem druhú ruku. Odrazím sa s touto nohou a prvá dopadá pravá noha. Pravá dopadá prvá. Pozeraj sem, spomalene. Hop a hop. Dobre? Poď. Pravá. No, trošku mi Breakdance. odraz. Pravá noha dopadá prvá. Pravá noha. No, dopadlo celé telo. Pravá. Čo sa stáva? Pokrť sa trošku. Pozor, Šimon. Ideš z druhej strany teraz, takže dobre. No. No, ale tak to je také, že vrete zemiako, položím volanie do pola a poďme orať. Potrebujeme teraz breakdance? No. Julino, jedna noha musí dopadnúť prvá. Jedna noha, pozeraj, ešte raz to tu ukazujem. Ide spomalenie, dostanem sa sem. Som tu. Teraz vyšvihnem sa, musím sa trošku odraziť. Áno, lebo keď sa neodrazím, tak nemám šancu. Trošku sa odrazím, hop, priložím ruku druhú a v jednej chvíli mám obidve ruky priložené, potom odrazím sa s nohou a dopadne prvá noha. Pravá a druhú priložím. Dobre? Poď skúšaj. Dáte na jednej ruke? Nie. To sa nedá ani. Dá. No, čo? Jasne. Ty koľko to chceš No, vyšetriť? ja som to ešte neskúšal, takže... Poď. No, akože si dopadol na... Už len to zrýchliť a odraziť sa.
Len ste tak blízko seba, že sa kopnete. No. Skús. No! Dobre. Doplň už len vyššie. Nohy, rýb a tak ďalej. Poď ešte raz. Dobre. No vidíš to. Dobre. Aj Šimon trochu lepšie, ale padol si. Dobre. Už netoč teraz. Dobre. Zbytky z jedla. 1:30. 1:30 zatiaľ máme týchto troch najlepších na jednej nohe a so zavretými očami. Dobre. Zavrite oči. Máme 1:44. Miša to už začína lámať. Julie zaspal, Uri tiež. Si na tom, tak sa na tom... Môžeme vyhodnotiť prvé 3 miesta. Súhlasíte? Aby vás to tak nebolelo? Dobre, stačí. 2, 1, 2,